Hej, že dobré rituály, hej, že tie nám dosť chýbajú. Hej, že dneska máme, že sme deti ponechali samých na seba, alebo sme ich nechali virtuálnemu svetu. Ale tam rituály nie sú. Čo si ty spomínal aj, Marek, že vlastne to sú takí českí terapeuti, že Trapková chvála, oni napísali aj teda, je to ich konštrukt, že rodina akoby, že sociálna maternica, hej, že aj na nejakých prednáške som počula, že veľmi dobre, keď dieťa v tej rodine môže proste zotrvať v tom hniezde, hej, a čo najdlhšie, hej, že mať ten bezpečný priestor, čo je najdlhšie, že teraz ten virtuálny svet nám veľmi rýchlo vstupuje k deťom a že je dôležité, aby tieto vplyvy boli slabšie ako vplyvy toho, čo je doma, hej, že pokiaľ je to prostredie dobré, hej, že mama otec. Keď sme sa dotkli toho virtuálneho sveta, že v podstate keď chceme vytvoriť ten bezpečný svet, tak nedať dieťaťu do ruky virtuálny svet. Takže mobil. Do 6. roku vôbec žiadny mobil ani žiadnu rozprávku by som nedal. Hej? Môžem čítať rozprávku, že virtuálny svet narúša tento bezpečný svet. Hej? Nehovoriac o tom, že to dieťa ešte nemá to abstraktné myslenie, to znamená, že ono myslí, to dieťa má ešte magické myslenie, to znamená, že to ono inak vníma. Hej? A my keď tam je ten virtuálny svet, tak vlastne mu zoberieme to bezpečie. Hej? A keď vezmeme bezpečie, tak to bude mať svoje dopady. To bude mať, že to vezme aj tú dôveru, aj tak úzkosti, aj to všetko tam narastá. Ja by som sa dotkol ešte, ty si to aj spomenula, že dôležité je to, o čom sa v našich rodinách nerozpráva. Hej? Čo je tabu? Čo je to tabu? A tu sa v tom príbehu o Parzivalovej vidíme, že sa vlastne nerozpráva o otcovi. Hej? A o rytierstve. A o rytierstve. To znamená, že to, čo je nebezpečné, hej, o tom sa nerozpráva. Ale to, že sa o tom nerozpráva, neznamená, že to nemá vplyv. Že to nežije. Že to nežije. Možno to žije ešte viac a má to ešte väčší dosah. Že preto je dôležité, tak ako sme hovorili, že poznať príbeh svojej mamy, je dôležité aj poznať témy, o ktorých sa nerozpráva, že prečo sa o nich nerozpráva. Takže vidíme, že stále je to o tom príbehu, že potrebujeme tomu rozumieť. Lebo tam sú nejaké dôvody, že prečo sa nerozpráva, ale nás to hlboko ovplyvňuje. Mi to pripomenulo druhú svetovú vojnu, možno aj prvú, že tie prvé generácie vraj vôbec o tom nerozprávali. Už prišli naspäť z frontu, ticho. V tých ťažkých veciach sa nerozpráva, lebo tí ľudia chcú zabudnúť. Čím ťažšia vec, tak chceme na to zabudnúť, ale práve to nerozprávanie tomu viacej škodí ako to rozprávanie. Hej, sú to veľakrát také ťažké veci, hej, že môžu to byť nejaké vojny, ale môžu to byť aj závislosti v rodine, nejaké tragické udalosti, čo sa stali, hej, a nechceme o tom hovoriť. A niekedy môžu to byť aj akože hodnotné veci, že napríklad niekto z rodiny išiel proti prúdu, ale není to akože ideálne v tom celom, hej, že možno niekto bol proti, možno niečo sa tam stalo, hej, že mohlo ísť aj hodnotné veci, ale nehovoríme o tom, hej, a bolo to významné nejakým spôsobom, že nemusí to byť iba vyslovene, že negatívna vec. Ale sú väčšinou, akože je to niečo veľmi silné, možno je okolo toho veľa pocitov, hej, niekto mohol mať s tým problém a to, že o tom nehovoríme, znamená, že my tomu nerozumieme celkom a tá ďalšia generácia bude hľadať, ako tomu porozumieť a najlepšie tak, že sama to ide žiť. Ono je to pekne aj na tom príbehu, veď ten v Parzivalov otec, on nebol zlý. Hej? On išiel naozaj sa postaviť na strach, išiel pomôcť niekomu, koho napadli. Hej? Bol tam nejaký agresor, hej, napadol nejaké kráľovstvo a on išiel pomôcť tomu, tých, ktorí napadli a tam vlastne zajdu. Hej? Ale tá mama, hej, preto, lebo sa bala toho svojho syna, hej, že by ju mohla stratiť a že sa bala, aby nezatúžil po tom rytierstve, aby sa nechcel stať tým rytierstvom, tak vlastne nehovorila vôbec o otcovi. Ani o tom pozitívnu, o tom, že to bol dobrý otec. Hej? Že to, že nemal ten prístup k tým informáciám, že on vlastne ani nepoznal svoje práve meno. Lebo tým, že sa tam toho otca nepoznal, tak vlastne ani nemohol spoznať, hej, že
kto v skutočnosti je. A dá sa tak jednoducho povedať, že muž v tej rodine alebo otec vlastne otvára cestu takej zdravej agresivite pre toho chlapca? Lebo zdá sa, že tá mama teda to vôbec nechcela a úplne sa toho tak stránila. A dala mu tam Luke aj tú kopiu, to znamená, že ja si myslím, že ona do istej miery rešpektovala toho chlapca, hej, ale do istej miery. Hej, že ja som povedal, Že dostal lopatku a že piesoček. my dneska asi žijeme v niečom podobnom, hej, že žijeme v tej kultúre, hej, že deti obalíme do molitánu. Hej, hej, že, ale tým, že vlastne oni im úplne vezme to nebezpečenstvo, tak vlastne ich staviame do nereálneho sveta. A že to dieťa sa ani nenaučí vlastne fungovať, že ako má spracovať to nebezpečenstvo, to, že sa mu niečo stane. Hej, ale je tam ten strach, že úplne ochraniť, hej, teda ten extrém. Hej. Ale že nájsť tú mieru, hej, že ochrániť, ale aj dovoliť tomu dieťaťu, by som povedal, si aj trošku ubližiť, hej, to chce odvahu. Hej. A že nechať aj tie dôsledky, hej, že tam sa pracuje. Keď to dieťa príliš chránime, tak my ho vlastne nepripravujeme pre ten reálny svet. Ten svet bude, lebo pripravujeme pre život vo svete, ktorý neexistuje. Ja som už videl pred nejakými 3 týždňami na detskom ihrisku decka, ktoré tam hrali, mali tam kolotoče a také preliesky. A v jednom momente ten chalanisko vybehol na strechu tej preliesky. Už ani vôbec to nebral, lebo tak nudne bola urobená, že ma začal po streche chodiť po tom vrchu, tak asi tiež to, že úplne bezpečenstve. A v chlapcov to je. Hej, chlapčenstvo, by som povedal, samo o sebe nesie, hej, to dobrodružstvo a že chlapci niekedy naozaj skôr konajú ako rozmýšľajú. A napriek tomu ten chlapec potrebuje aj niekedy zažiť tie dôsledky, lebo vtedy sa môže učiť. Hej. Keď budeme stále chrániť, tak on vlastne nikdy neprevezme tú zodpovednosť za seba. Hej, lebo stále ma niekto chráni, niekto ma zachraňuje. Hej. Dobre. Ja myslím, že tú prvú časť by sme mohli uzavrieť a ja by som teraz prečítal tie otázky, ktoré chcem, aby ste s nimi pracovali. To, čo sme sa my tu rozprávali, všetko sú také podnety, ktoré vám môžu pomôcť ako na tú tému alebo na tú časť toho príbehu, hej, pozerať, ako z nej vyťažiť nejaké tie informácie alebo niečo, čo vám pomôže dobre prečítať svoj príbeh, ale že dôležité je to vaše čítanie. Hej. A tie otázky sú... Prvá otázka je, poznám príbeh svojej mamy. Keď poznáte, tak si ho napíšte. Keď nepoznáte, tak skúste ho spoznať. Hej. Napíšte si ten zošit z oberka. Dajte si, poznám príbeh svojej mamy. Keď nie, tak si napíšte, že aké to malo dôsledky. A keď ho spoznáte, že čo vám to ukázalo. Druhá otázka je, vytvorila matka bezpečný svet pre teba? A možno si najprv zadefinujte, že čo to pre vás znamená bezpečný svet, lebo každý to môže mať trošičku inak. A keď si to zadefinujete, že čo to pre vás by znamenal ten bezpečný svet, tak potom sa môžete si odpovedať na tú otázku, že či matka vytvorila bezpečný svet pre teba. A tretia otázka je, o čom sa vo vašej rodine nehovorilo. Možno ste si ju nikdy nekladli, ale v každej rodine sa o niečom nehovorí. A to spoznanie a začať o tom rozprávať, ja by som povedal, že je uzdravujúce a niekedy aj pre celú rodinu, lebo potrebujeme si to vyjasniť. Potrebujeme, to, že sa nerozpráva, tak niektoré veci sú nedoriešené. A toto nedoriešenie má na nás vplyv. A ako som hovoril, ten obrazok, tak buďte takí kreatívni, tvoriví, nebojte sa, neriešte to, že či som maľar alebo nie, alebo či som maľoval naposledy pred 50 rokmi. Zoberte tú farbu a skúste vyjadriť svoj vzťah s mamou, keď ste boli dieťa. Hej. Možno si spravte aj sériu, keď ste boli puberte a keď ste boli 20-roční, 30-roční, 50-roční a potom sa na tie obrázky pozrite a možno zistíte, že či tam bola zmena, alebo aká bola zmena. Buďte tvoriví. Čím tvorivejší, tým lepšie.
Môžem ešte niečo tam zjemniť. Napadá mi, že keď Preto akože... si tu.